Ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Momentálne ma napadlo urobiť takú tému, že by sme sa trošku obzreli na končiaci rok a pozreli sa vlastne na lekcie tohto roka, áno? Ktoré proste vám život pripravil a jednoducho, ktoré ste nejakým spôsobom mali zvládnuť alebo čo ste sa mali naučiť, alebo jednoducho, čo je fajn pre vás si tento rok odniesť ako lekciu, áno? To znamená, že čo bolo dôležité tento rok, čo sa poučiť, naučiť a podobne. Dobre? Tak ako vždy máme tu tri balíky kariet. Máme tu balíček číslo 1, táto zelená flaštička, balíček číslo 2, táto biela flaštička a balíček číslo 3, táto tmavo-fialová flaštička. Ja vám dám chvíľku času a ideme vykladať. Tak. Odložím si tieto dve a samozrejme vám chcem povedať, že toto video je bez časového nejakého obmedzenia, to znamená, že napríklad aj ak ho nájdete, ja neviem, takto za rok, tak tiež bude platné a môžete si pozrieť tiež na lekcie predchádzajúceho roka. Tak, ideme na to. Ideme sa pozrieť vlastne, čo bolo dôležité tento rok, čo ste sa mali naučiť, čo ste si mali uvedomiť a podobne. Máme tu kartu mesiac, dobre. Eso minci, možno najskôr by som vyložila karty a potom sa k tomu vyjadrím. Máme tu spravodlivosť, áno. A máme tu 8 pohárov, OK. Šesť pohárov, dobre. Máme tu knieža minci. Máme tu kartu milencov. A máme tu 8 minci. Ešte by som napokon vyložila aj ten tretí rad kariet. A povieme si k tomu bližšie. Super. Máme tu kartu súd. Dobre. Máme tu 3 meče. Máme tu 10 mečov. OK. Máme tu páža mečov. Dobre. Takto. Veľa vecí sa tu naozaj týka lásky. Áno. Viete, že aj tento kanál je prioritne zameraný vlastne na lásku, na vzťahy. Ale samozrejme musíme sa tomu venovať, lebo úprimne si myslím, že tá najdôležitejšia lekcia, ktorá vlastne sa týka minulého roka, je práve tá, čo je moc, to je moc. Áno. Myslím si, že mnohé z vás, alebo mnohí z vás ste zažili tento končiaci rok utrpenie, alebo jednoducho bolo vám ublížené. Nemuselo to byť tento rok, ale myslím si, že toto je prípad pre tých, ktorí proste nedostali, bohužiaľ, to, čo chceli, ale rozhodli sa, respektíve nie rozhodli sa, myslím si, že tá lekcia bola o tom, aby ste sa naučili jednoducho odísť zo vzťahu. Áno, poviem to tak, ako to vidím. Ide o to, že niekedy sa jednoducho naša trpezlivosť naplní a naozaj bez ohľadu na to, ako pracujeme, to znamená, že bez ohľadu na to, ako proste tvrdo, naozaj poviem tak, že tvrdo pracujeme na tom vzťahu a ak vidíme, že nám to jednoducho neprináša žiadne výsledky, ale my sa fakt snažíme, sme trpezlivé, čakáme, sme ochotné budovať ten vzťah, ale vidíme, že tá druhá osoba jednoducho nerobí nič, tak do budúcna, to je tá lekcia, sa môžeme poučiť z toho, čo sme zažili, áno. Pretože úprimne vám poviem, tomuto sa dalo vyhnúť a to je vlastne tá lekcia, ako sa tomu vyhnúť do budúcna. No a ako sa tomu vyhnúť? Dá sa tomu vyhnúť tak, že včas rozpoznáme, že ten vzťah skrátka nikam nevedie. A dôvody môžu byť rôzne a pre každého budú iné.
Ale jednoducho, ak v tom vzťahu alebo od toho muža či ženy nedostávame to, čo si zaslúžime a to, čo chceme, tak vtedy je kľúčové dôverovať vašej intuícii, áno, ktorá vie, čo je správne a čo je nesprávne, lebo vaša intuícia vás na holičkách nenechá a ona vie. A myslím si, že teraz, keď sa možno na to pozriete aj spätne, tak vy viete. Vy presne viete, kedy ste už mali to ukončiť a na toho muža nečakať a jednoducho pohnúť sa ďalej a tým sa vyhnúť vlastne tomu zlomenému srdcu. Problémom bolo práve to, že bolo v tom veľa citov, veľa spomienok, jednoducho veľa premyšľania, možno aj nad minulosťou, aj nad tým, ako to medzi vami niekedy bolo a úprimne povedané, to vám niekedy zahmlievalo ten úsudok, áno. Lekcia tohto roka je pre mňa jednoznačne to, že nie si hlupák, keď ti niečo alebo niekto nesedí. Tak by som to povedala. Čiže ja mám pocit, že ste mali už dlho pocit, taký ten v žalúdku, alebo jednoducho mohli ste mať aj úzkosti z toho, že tak túto to dobre nedopadne, alebo tak túto som sa naozaj odchýlila od tej svojej životnej cesty, aj čo sa týka lásky a akoby idem proti sebe, ale proste nedokážem to ukončiť, lebo proste je to silnejšie ako ja a tak ďalej. A práve tá lekcia je v tom, že dôverujte si, dôverujte svojej intuícii a verte, že tá neklame. Áno, taký ten veľmi jemný pocit v žalúdku, ktorý vám vlastne povie presne, že či ešte čakať, či zotrvávať alebo nie. Na druhej strane bolo to dôležité. Áno, ja vám chcem povedať, že aby ste v žiadnom prípade samu seba nevinili alebo nejakým spôsobom neboli zo seba možno sklamaná, že ste to fakt museli nechať, aby sa to až tak vyšpičkovalo tým zlomeným srdcom, ale je to proste vaša lekcia, presne ako som to povedala. Toto je vaša lekcia, toto je to, čo ste sa mali v tomto živote naučiť. Jednoducho je to o tej dôvere v samu seba, vo vlastné pocity. Ono, musíme si uvedomiť, že častokrát zotrvávame s ľuďmi, s ktorými by sme vôbec nemali byť a zotrvávame tam z dôvodu. Dôvody sú rôzne. Áno. Tak ako sú naše zranenia a traumy rôzne, tak máme aj dôvody. Napríklad pre jedného môže byť dôvod zotrvania taký, že sa bojí byť sám, bojím sa byť sama, tak mám aspoň niekoho. Áno. A to tiež všetko pramení vlastne z nevyriešených traum z detstva. Áno. To znamená, že tých dôvodov, prečo vlastne zotrvávame s nesprávnymi ľuďmi, je veľa. Ale viete, ako to proste chodí, že ono sa to skôr či neskôr aj tak všetko vyčistí a vyvrbí. A špeciálne tento rok, čo máme za sebou a bude to pokračovať aj budúci rok, tak sa to proste aj tak všetko vykryštalizuje. Dobre, čiže toto je vaša lekcia. Nevzdávajte to, buďte na seba dobrá. A jednoducho na budúce si teda spomente na to, čo som povedala. Nie si hlupák len preto, že ti niekto alebo niečo nesedí. Áno. Čiže to je vlastne, začali sme kartou mesiac, to je silná intuícia. Pozrieme sa ďalej. Dôveruj svojej ceste. Wow. Keby si vedel, že máš nejakú ochranu alebo podporu zhora, čo by si urobila? Alebo čo by si urobil? To je pekné. Tuto vlastne tieto karty vám chcú povedať, že aby ste to nevzdávali a aby ste nehádzali flintu do žita. Áno, to znamená, toto si inak často hovorím aj ja. Ja si hovorím, že dôveruj procesu. Áno, nedokážeme našou proste obmedzenou mysľou obsiahnuť všetko. Áno, to znamená, že vidíme len nejakú jednu, dve cesty, ale skutočnosť môže byť o mnoho krajšia, ak to dovolíme. Áno. Čiže vlastne toto je presne rada pre vás, aby ste dôverovali tomu procesu vo vašom živote, možno aj to, ako to máte našliapnuté na ceste lásky a verili, že sa všetko deje vo váš prospech.
Pozrieme sa ďalej. Hojnosť. Wow. To je pekné. Toto už možno, že ťahám skôr aj rady pre vás. Takže chcem vám povedať, že pre vás je dôležité tam, kde sa práve nachádzate, aby ste sa z toho zotavili. Áno, čokoľvek sa vám stalo, a túto teda musím povedať, že to je pravdepodobne niečo čerstvé, ale je to aj niečo drsné, tak máte skrátka si dať čas. Máte si vydýchnuť. Áno, to znamená, že nemáte veci hrotiť, ani ľudí, ani nič a jednoducho dopriať si ten pokoj a kľud. Nebojte sa. Čaká vás hojnosť. Áno, a tá hojnosť lásky. Áno, môže sa to týkať lásky, aj keď teda doslova táto karta hovorí o hojnosti peňazí, čo samozrejme tiež poteší mnohých ľudí. A tuto máme konaj. Áno. To znamená, že potom, ako vlastne si doprajete ten kľud a možno aj takú tú introspekciu alebo premýšľanie nad tým minulým rokom, začnite zase žiť a dôverujte procesu a tej ceste, ako sa pred vami odkrýva. Ďalšie rady pre vás. Zameraj sa na pomoc. Áno, to znamená, že veľakrát inak to tak býva, že aby sme sa my vyliečili vlastne zo zranení alebo naozaj aj z toho zlomeného srdca, tak aj veľa kníh o tom inak hovorí, že máme pomáhať. Áno, to znamená, že poskytnúť pomoc niekomu inému alebo proste niečo také, lebo je to paradoxné, ale tým, že my poskytujeme pomoc, tak vlastne do určitej miery liečíme toho druhého človeka, ale tým sa vlastne liečíme aj my. Máme tu zase tú hojnosť, čiže dobre, tak toto je taký špeciálny odkaz pre balíček číslo 1, že ak ste napríklad mali finančné problémy alebo mali ste pocit, že sa vám až tak nedarí, tak toto sa rozhodne na budúci rok zmení, pretože máme tu karty, dve karty finančnej hojnosti. Ďalej tu máme kartu srdcovej čakry. To samozrejme nás neprekvapuje, keďže tu sme mali kartu zlomeného srdca. Čiže áno, naozaj to nejaké liečenie samej seba a potom následné otváranie srdcovej čakry je, myslím si, že proces, ktorý vás na budúci rok čaká. Áno, je to tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Balíček číslo 1. V prípade, ak ešte nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak vás tak poprosím urobiť, pretože vydávam videá minimálne 2 až 3 krát do týždňa. Čiže ak vás obsah zaujíma, budem veľmi rada, aj ak mi dáte páči sa a ak mi napíšete do komentárov, trebárs, ako vás zaujalo toto video, ja si čítam všetky komentáre, tak budem veľmi rada. Prajem vám pohodové sviatky a uvidíme sa za chvíľu pri ďalšom videu. Ahojte. Tak. Dobrý deň, vítajte, balíček číslo 2, vítajte v dnešnom výklade kariet a ja vám chcem teda povedať, že si veľmi vážim vašu priazeň. Tento rok bol pre mnohých z nás veľmi ťažký a zmenilo sa v podstate kompletne všetko, ale jednoducho tak to malo byť aj z astrologického hľadiska, jednoducho musia padnúť staré systémy, staré štruktúry, aby mohlo vzniknúť niečo nové. A skrátka, dialo sa to proste tou pandémiou, kedy sme naozaj všetci boli pritlačení k múru a nemali sme na výber. Ale vždy, kde je nejaký koniec, tak je nejaký začiatok. Áno. Takže ja to vôbec nevidím s nami nejako negatívne. Chcem vám povedať, že ak chcete, som k dispozícii na súkromné výklady kariet. Rovnako vám viem ponúknuť aj darčekový poukaz. Ak hľadáte nejaký darček na poslednú chvíľu, nie je problém. To sa vie v podstate do 24 hodín celé vybaviť. Čiže všetko je napísané v linku pod týmto videom, ako ma môžete kontaktovať, takže nie je problém. Ďalej vás chcem poprosiť, aby ste sa prihlásili na odber môjho kanála, aby som vlastne mohla rozrastať našu komunitu, aby sme si tu mohli zdieľať aj svoje príbehy a aby som mohla točiť vlastne obsah videí, ktorý je voľne prístupný pre všetkých. Super, tak ideme na to. Ideme sa pozrieť na lekcie tohto roka. Áno?
ideme si najskôr vyložiť karty a potom vám porozprávam. Máme tu tri palice. Máme tu kartu voz. Dobre. Máme tu 6 mečov. OK. Máme tu páža mečov. Dobre. Čo tu máme ďalej? Máme tu veľkňažku. Máme tu 10 mincí. Máme tu kráľa mincí. Máme tu 8 mečov. Dobre. Pozrieme sa ešte na ten tretí rad. Máme tu páža mincí. Áno. Máme tu eso mincí. Áno. A máme tu eso mečov. Dobre. Ja by som chcela povedať, že špeciálne tento druhý balíček je podľa mňa dosť o tom, aby ste sa nebali zmien. Áno. Lekcia tohto už práve končiaceho roka je o tom, aby ste sa nebali zmien, aby ste sa nebali akokoľvek sa rozhodnúť a aby ste sa nebali pohnúť ďalej. Áno. Pre niekoho to môže byť doslova sťahovanie. To znamená, že zmena bydliska, alebo teda zmena toho miesta, kde sa práve nachádzate. Čiže toto naozaj vidím ako niečo také, čo bolo lekciou minulý rok. Myslím si, že ak ste tam napríklad z nejakého dôvodu, ktorý sa mohol týkať rodiny, otáľali, či zmeniť v podstate bydlisko, alebo či niekam odísť, odcestovať, alebo sa doslova presťahovať, napríklad aj za prácou, či za štúdiom, tak karty ešte teraz hovoria, že možno ste stratili veľa času len nejakým premyšľaním a uvažovaním a nie konaním. Áno? Čiže jednou z lekcií minulého roka bolo naozaj to, že nebojte sa robiť rozhodnutia. Áno? To sa týka vo všeobecnosti akejkoľvek oblasti, ale ak mám byť špecifická, tak sa to týka rozhodne cestovania a dokonca až presťahovania sa, možno že aj z krajiny do krajiny. Ja tu jednoducho vidím pohyb. Áno, ten bol dôležitou lekciou minulého roka. Možno vás to malo naučiť aj flexibilite, ale určite vás je tu vlastne taký ten doslovný pohyb. Preto hovorím, že mohlo tu ísť o to, že ste tam stáli pred rozhodnutím, či sa napríklad presťahovať, či nie. OK. Toto celé bolo sprevádzané zbytočným strachom. Chcem vám povedať, že čokoľvek ste cítili tento rok, že ten strach bol neopodstatnený a myslím si, že jednou lekciou v tomto roku bolo práve to, aby ste si uvedomili, že všetky naše úzkosti a proste také tie psychické prepady si v drvivej väčšine, samozrejme pokiaľ to nie je niečo patologické, spôsobujeme sami, pretože naše myslenie je nastavené v podstate viac negatívne ako pozitívne. A ja tu naozaj vidím, že vašou lekciou bolo to, aby ste dokázali urobiť rozhodnutie a naozaj pre niektorých z vás to bolo o tom, že toho partnera alebo manžela opustíte a pôjdete inde. Áno. A to sa malo stať. Áno. Čiže ak ja teraz hovorím k ľuďom, ktorí toto majú za sebou, tak chcem vám iba povedať, že toto je niečo, čo sa malo stať. Malo sa to udiať, čiže nie je to niečo... nie je to niečo vlastne... čo by bolo nejakým spôsobom v rozpore v podstate až s Božím plánom, alebo ako to mám povedať. Lekciou minulého roka bolo jednoducho to, aby ste sa naučili začínať od začiatku. Áno, eso minci a eso mečov. To je jedna z tých dôležitých lekcií, ktoré hovoria o tom, že áno, aj keď možno sa bojím, tak to idem skúsiť aj tak. Áno. Aj keď sa možno bojím a musím začínať odznova a všetko nechávať za sebou, v podstate starý život nechávať za sebou, nemám sa báť, pretože na konci tej cesty je veľká spokojnosť. Áno.
To znamená, že máme tu tých 9 pohárov a to hovorí o tom, že to je naozaj niečo, niečo pekné v zmysle toho, že vy tam budete cítiť a podľa mňa, ak ste urobili už to rozhodnutie, lebo to bola tá lekcia, niektorí z vás to mohli urobiť, niektorí nie, to je presne o tom. Ale ak ste to rozhodnutie urobili, tak ste šťastná a spokojná, že ste ho urobili. Áno, ja vám tu nejdem hovoriť, že to bolo vždycky ľahké, lebo to viete len vy, že nebolo. Ale na konci je vlastne tá sladká odmena. Čiže, aby som to ešte raz zhrnula, najdôležitejšou lekciou minulého roka bolo naučiť sa rozhodnúť sa a urobiť také rozhodnutie, ktorého sa bojíte. Pre niektorých to bolo sťahovanie do inej krajiny, pre niektorých to bolo sťahovanie z miesta bydliska do iného bydliska, pre niektorých sťahovanie za prácou, pre niektorých rozhodne sťahovanie od ex-partnera, ex-manžela a opúšťanie určitým spôsobom tej rodiny, áno. Ale to bolo presne to, čiže dá sa to povedať aj tak, že tento rok, ktorý končí, vás určite mal učiť a naučiť odvahe. Áno, pozrieme sa na túto kartu. Veľkňažka. Áno, tej karte som sa veľmi ani nevenovala, ale vlastne veľkňažku tu máme momentálne už dvakrát. A to hovorí o tom, že opäť tá intuícia je veľmi silná. Áno, to znamená, že to je to, že my sme všetci intuitívne bytosti a my vieme v našom jadre, čo je správne, ale väčšina z nás sa zasekne v tom mentálnom väzení a v tom prílišnom premýšľaní. Nad rôznymi scenármi vývoja, ktoré sa ale nikdy nestanú, áno, nad tým strachom. Čiže opäť veľký akcent vlastne na to duchovno a vlastne na tú intuíciu. Pozrieme sa ďalej na anielské karty. Máme tu áno. Dobre. Čo ešte? Dôveruj. Neprestávaj, nezastavuj. Zaujímavé, že tu stále hovorím o nejakom pohybe a ešte aj tie anielské karty nám do toho povedia, aby ste nezastavovali. Dobre, výborne. Máme tu vlastne taký ten postup, ktorý síce nie je rýchly, ale je veľmi taký krok za krokom. To znamená, že naozaj tam je. Máme tu asertivitu a čas ísť. OK. Takže, opäť, veľká vec, dôvera. Áno, dôverovať niekomu a niečomu sa teda môže javiť ako veľký problém u väčšiny ľudí od určitého veku, ale vlastne tie anielské karty hovoria o tom, že máte mať dôveru v život a ak už ste sa vydali na cestu, nech sa to týka už čohokoľvek, kohokoľvek, tak ako som to zmieňovala na začiatku, neprestávajte. Áno, dôverujte, že idete dobre a neprestávajte. A nezabúdajte, že budete vlastne robiť taký ten postupný, pomalý progres, pomalý postup. Čiže vlastne toto je dôležitá karta v tom zmysle, že idete dobre. Áno, to je vlastne takéto z tých anielských kariet také potvrdenie toho, že ste sa vybrali na dobrú cestu. Takisto aj čas ísť. To znamená, že ak ste niektorí ešte neurobili nejaké zásadné rozhodnutie ohľadne tej cesty, sťahovania, tak ako som to hovorila. Pardon. Tak rozhodne je to niečo, čo by bolo fajn urobiť, pretože teraz je ten čas to urobiť a to je vlastne tá lekcia toho končiaceho roka. Máme tu asertivitu, to som si nechala nakoniec. K tomu vám chcem povedať, že v podstate ak ste napríklad dlhodobo žili s niekým, a to môže byť buď rodina, manžel, to je jedno, jednoducho s niekým,
komu ste sa prispôsobovali, kto nebol schopný napĺňať vaše potreby. A trebárs s niekým, s kým ste boli dlhodobo nešťastná, ako aj na mňa sa obracajú klientky, ktoré sú vo vzťahoch aj v manželstvách, kde sú dlhodobo nešťastné, tak vlastne tá karta práve hovorí o tej asertivite a o tom, že sa vlastne nemáte báť vlastne postaviť sa sama za seba. Áno, o tom je to. Presne o tom. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Balíček číslo 2. Dajte mi like, dajte odber, ak sa vám to páčilo a my sa uvidíme už čo chvíľa pri ďalšom videu. Ahojte. Tak, dobrý deň, balíček číslo 3. Ja vás srdečne zdravím v dnešnom výklade kariet. Predtým, než začnem, chcem vám povedať, že ak máte záujem o taký, povedzme, last minute vianočný darček pre niekoho, tak stále ponúkam darčekové poukazy. Samozrejme, ja to ponúkam počas celého roka, tak ak chcete niekoho blízkeho obdarovať poukazom na výklad kariet so mnou, tak urobte, je to veľmi jednoduché, všetko je napísané v linku pod týmto videom. Rovnako chcem povedať, že som stále k dispozícii na súkromné výklady kariet. Robím samozrejme formou videovýkladu a všetko je napísané vlastne v linku pod týmto videom. Vrátane ceny, tak to má záujem, môžete ma pokojne kontaktovať. Robím aj pre zahraničie, aj kade tade, takže to je úplne jedno. A my ideme teda vykladať. Dobre, ideme sa pozrieť na to, aká bola lekcia tohto roka pre vás. Alebo lekcie. Uvidíme, čo sa dozvieme. Máme tu 10 mečov. Máme tu kráľovnú mečov. Dobre. Máme tu eso minci. OK. A máme tu kráľa mečov. Dobre. Čo tu máme ďalej? Najskôr si teda vyložím karty. Máme tu páža palíc. Máme tu pustovníka. Máme tu kráľa minci. Máme tu kráľovnú minci. O môj Bože. OK. 5 pohárov. 10 mečov dvakrát. Páža mečov. OK. Koleso osudu. V prvom rade, predtým, než začnem mudrovať o nejakých lekciách, ja vám chcem povedať, že čokoľvek alebo čímkoľvek ste prechádzali tento rok, tak to bolo dané. Áno. Bolo to dané osudom, čiže nie všetky udalosti ste si akoby mohli vybrať, alebo ako to mám povedať, lebo niekedy máme tendencie aj viniť samých seba, aj za našu karmu, aj za čokoľvek, ale ide o to, že toto bolo dané osudom. Čokoľvek sa stalo, bolo to dané osudom. Úprimne, ja tu vidím ženu, ktorá ukončuje jeden vzťah a ide do druhého vzťahu. Samozrejme, sú to všetko také dosť špecifické odkazy, čiže ak vám to nebude sedieť, tak kľudne si vyberte nejaký iný balíček. Ale ja si myslím, že opäť vlastne tento rok, ktorý končí a jeho lekcie boli o tých koncoch. Áno, proste máme tu 2x 10 mečov, čiže ja si myslím, že toto boli lekcie, kedy niekedy jednoducho je dôležité, aby ste sa poddali osudu, naozaj poviem to, ako to tu vidím, a jednoducho, keď niečo sa nevyvíja s niekým tak, ako si predstavujete, tak vám je lepšie byť samej. Áno, to je to, čo vidím. Máme tu vlastne na začiatku, sme začali tým párom, kráľovna mečov a kráľ mečov, to znamená, že toto bol pár. A tuto bol už akýsi predpoklad, možno to aj všetci čakali, že proste, že sa to niekam posunie, že budete spolu šťastní, ale jednoducho ono to nedopadlo. Čiže ja tu vidím pre niektorých z vás jeden skrachovalý vzťah minulý rok, áno. Už koho to bolo vinou, alebo o čo tu išlo, necháme to bokom, ale viem, že vlastne táto skúsenosť
vás už vtedy uvrhla do takej, introspekcie, do takého holbania, že čo ďalej, áno. Teraz ja tu zachytávam dva rôzne scenáre vývoja. Jeden je ten, že vzťah, ktorý skončil, skončil preto, lebo jednoducho nebolo tam nejakým spôsobom možné, aby ste s tým partnerom chceli to isté a proste išlo tam o to, že on nejakým spôsobom vám v tom čase nedokázal dať viacej, než len nejakú proste zábavu, áno. Ale vy ste už tuto uvažovali nad tou stabilitou, už ste sa videli v role manželky a jednoducho ten muž vám to proste v tom čase nebol schopný dať. Preto ja vás tam vidím v podstate, máme tu karty konca, máme tu karty smútku, máme tu karty beznádeje. Chcem vám povedať, ak sa tu bavíme o človeku, s ktorým ste to skončili minulý rok viac ako raz, tak si to nevyčítajte. Áno, presne tak to malo byť. Jednoducho, ak to bol človek, ktorý vám proste dokázal nejaké veci sľúbiť a nejakým spôsobom ich nedodržať, tak to mala byť presne tá lekcia, ktorú ste mali zažiť. Áno. Prikláňam sa k tej verzii, že tento král minci aj král mečov je ten istý človek. To znamená, že bavíme sa tu o jednej osobe, ktorá vám proste dala zabrať, svojho času vám mohla veci nasľubovať a vy ste to s ňou skončili, alebo tento vzťah skončil minulý rok minimálne dvakrát. To je to, čo vidím. Ak to tak nie je, tak sa tu bavíme o dvoch rôznych mužoch, kedy ste to s prvým skončili a potom ste to skúšali s niekým iným, kde ste dúfali, že by to mohlo viesť tomu želanému výsledku, ale opäť ste zostali sklamaná. Áno, už či jednoducho to skončilo s jedným alebo s dvomi mužmi, je jedno, pretože ja si úprimne myslím, že tá lekcia, vaša lekcia spočíva v tom, aby ste to nevzdávali, čudujem sa, že nám tu nevyšla karta hviezdy, a aby ste nestrácali nádej, áno. Pretože to, za čo vy bojujete, alebo to, po čom túžite, je tu, počkajte, ja vyťahnem tie karty, áno. To znamená, že vy chcete pevný zväzok, možno mnohé z vás chcú manželstvo. Odkaz tých kariet je taký, že aj keď to proste nevyšlo, možno s jedným či dvomi mužmi, minulý rok, tak to nevzdávajte, áno, pretože nezabúdajte, že v hre sú väčšie sily, ako sme proste my schopní, našimi obmedzenými schopnosťami vôbec si aj pritiahnuť do života a jednoducho v hre je osud. A to koleso osudu, nezabúdajte, ono sa točí, áno? Čiže ono sa točí a pretáča sa neustále a jednoducho vy máte cenné skúsenosti, áno? O tom hovorí táto karta. Vy máte skúsenosti, ale dôležité je, aby ste boli natoľko silná, že si ustojíte v podstate, ustojíte si to, čo hľadáte, áno, a nezačnete robiť nejaké bolestivé kompromisy, že teda tak uspokojím sa aj s nejakým prelietavým človekom, lebo jednoducho už mám svoj vek a podobne, ale stojte si za tým, čo chcete. Nezabúdajte, každý deň vysielame vesmíru alebo životu vlastne svoju hodnotu, áno, a keď vesmír bude vidieť, že vy opakovane nemáte problém uspokojiť sa s nejakým prelietavým človekom, tak hádajte čo. Tak vám bude proste do života ďalej posielať len ľudí, ktorí sú nestabilní a ktorí nechcú nič nejak zmysluplné. Hej? Dobre, pozrieme sa na túto kartu. To je výborné, pretože ďalšou lekciou minulého roka bolo práve uvoľňovanie tých starých vzorcov konania. Pre veľa z vás karmické vzťahy sa končili, alebo proste vzťahy s ľuďmi, s mužmi, ktorých ste poznali z minulých životov, špeciálne tieto vzťahy sú veľmi silné a je veľmi, veľmi zložité nejakým spôsobom preťať to puto vlastne s takýmito ľuďmi, áno, lebo tá energia je pre nás natoľko familiárna, natoľko známa, že my sa toho proste nechceme vzdať, aj keď vieme, že nám to nejako neslúži. Čiže to je veľmi dobrá správa, pretože týmto je veľmi pravdepodobné, že vlastne tento rok ste uzatvárali práve tento karmický cyklus týchto karmických partnerov, proste s ktorými ste mali naozaj tuto, je tu nejaké zmluvy. Áno, to znamená, že tie karmické kontrakty.
Ja o tom veľa neviem, ale zase viem, že to existuje. Dobre, pozrieme sa ďalej. Čo vám chcú anielikovia povedať? No, pozrite sa, máme tu lásku. To je výborné. Spýtaj sa svojich anielov. Ešte raz to zamiešam, lebo mi vypadlo veľa kariet. Táto karta vypadla spolu s ostatnými pred chvíľou, zamiešala som to a máme ju tu zase. No, pre mňa je to jasné. Ja si myslím, že do niekoľkých mesiacov vy tu máte novú lásku. To je presne to, o čom som hovorila, že to koleso osudu sa jednoducho pretočí vo váš prospech. Áno? Čiže to je podľa mňa výborná správa, lebo malo by to byť už všetko v takej ľahšej energii a nie tak, ako ste boli zvyknutá. Dobre, čo vám chcú ešte anielikovia odkázať, povedať? OK. Tak, toto je podnikanie. Toto je karta podnikania. No a to môže byť pre niektorých taká špecifická správa v prípade, ak zvažujete, že by ste napríklad sa dali na cestu podnikania alebo proste nejakého biznisu, ktorý budete robiť sám alebo sama, tak je na to vhodná doba. Áno, môže sa to stať naozaj vašim životným poslaním a niečím, vlastne, čo vám bude dávať veľa naplnenia. Na spodu balíčka sme mali dieťa. Áno, to sa dá vykladať samozrejme doslovne. Pre niektorých z vás to naozaj môže znamenať tehotenstvo budúci rok. A pre ostatných sa tým dieťaťom práve stane tá vaša firma alebo ten biznis, ak sa rozhodnete vlastne niečo také začať. Áno, máte veľkú silu priťahovať vlastne do svojho života v podstate veci, ktoré chcete, lebo to je úžasné, lebo vy sa zbavujete tej ťažkej energie. Vidíte, ako sú tie ženy vlastne tuto, v podstate oni sú priviazané, áno, a vlastne vy pôjdete teraz vzlietnúť do hora a vlastne budete sa odvezovať alebo rozvezovať sa vám tie všetky karmické záťaže, ja by som to dokonca až tak povedala. A potom samozrejme v tej energii novej sa už tvorí o mnoho ľahšie, než keď ste boli zanesená týmito záťažami. Dobre, super. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, že ste sledovali toto video. Veľmi si to vážim a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.